Nebudeme hrať takú hru, že budeme sa snažiť strafiť žuvačkou do vody? Trafíš, verím ti. Poď na to. Pane Bože, oh, dobrý ahoj. Deň. Ahoj. 2, 1, poď! Oh. Poď ešte raz, to je golfový fór. Angry, Angry Birdy. 3, 2, 1, poď! Bližšie, jak málo stačí k zábave, to je krásne, milé. Skús mi... Skús! Nie, počúvaj, nie, skús. Zvýšili pravdepodobnosť. Počúvaj. Pravdepodobnosť o 300%, bravo. Mišovi do úst, Mišovi do úst. Jedna... Od!